Prečítame si písmo z Marek, 10. kapitola. Veľmi jednoduchý príbeh. Do obedu sme rozprávali o Jonášovi, ktorý nechcel posluchnúť Boha a pre Pána bolo ťažšie presvedčiť jedného proroka posluchnúť Boha ako celé mesto, 120 000 mesto. To bolo ľahšie sa obrátilo to 120 000 mesto k Pánovi v pokáni, ako jeden prorok by posluchol. Ale výsledok bol taký, že Boh je Bohom druhej šance, druhej nádeje. A Jonáš dostal druhú nádej. A vzal tú nádej, uchopil sa, išiel a kázal, vzal na seba to bremeno, bez aparatúry, bez ničoho, bez pomocníkov, bez nikoho. Išiel v poslušnosti, lebo videl, že bol stratený. Bol mŕtvý v podstate 3 dní a Boh ho oživil. Toto je to prebudenie, ktoré sa odohralo v jeho srdci a následne mohol potom slúžiť Bohu. Keď hovoríme o prebudení, znova hovorím, musí byť prebudený jednotlivec, aby mohla byť cirkev a zbor prebudená. Najprv my sa potrebujeme prebudiť, my sa potrebujeme zobudiť, chváliť Pána úprimne, bez zábran, bez bariér, na modlitbe to premodliť, stáť na Božom slove, na pravde Božieho slova a tak Boh bude cez nás pracovať. Tam, kde sme. Tu si dnes, verím, že to nie je náhoda, využijem tento čas, ktorý mám, aby som ťa mohol povzbudiť k tomu. Verím, že som nemeral tieto kilometre zbytočne, ale som chcel prísť tým, aby som vás povzbudil. Poviem niečo z môjho života až po tomto príbehu, ktorý si budeme čítať teraz. Marek, 10. kapitola a od 45. verša. Lebo veď ani Syn človeka neprišiel na to, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoju dušu ako výkupné za mnohých. Potom prišli do Jericha. A keď vychádzal z Jericha, jeho učeníci i veľký zástup s nimi sedel pri ceste Timeov syn. Slepý Bartimeus a žobral. A keď počul, že je to Ježiš Nazarejský, začal kričať a hovoriť: Ježišu, synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. A mnohí mu dohovárali, aby mlčal, ale on tým väčšmi kričal: Synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Vtedy postal Ježiš a kázal ho zavolať. A zavolali slepého a vraveli mu: Dúfaj, stáň, volá ťa. A on odhodiac svoj plášť vyskočil a išiel k Ježišovi. Ježiš odpovedal a riekol mu: Čo chceš, aby som ti učinil? Aj napriek tomu, že to, čo potreboval, bolo viditeľné, bolo zrejmé pre Pána, opýtal sa ho: Čo chceš, aby som ti učinil? Slepý mu povedal: Rabuni, aby som videl. Učiteľu, aby som videl. Vtedy mu povedal Ježiš: Iď, tvoja viera ťa uzdravila. A hneď prezrel a išiel tou cestou za Ježišom. Amen, sláva Bohu. Jednoduchý príbeh, veľmi mocný. Čím jednoduchší, tým mocnejší. Čím jednoduchšie sa nám zdá, že písmo je, tým je to mocnejšie. Tento príbeh, bol tu slepý človek, slepý Bartimeus. Vrátim sa k nemu potom. Poviem vám svoj príbeh. Ja som vyrastal v Sabinove, v mojom meste ako futbalista, reprezentoval som mesto vo futbale, myslel som si, že toto je moja budúcnosť a tam chcem byť a že tam budem. Ako mládežník som sa dostal do istých spoločenstiev, do kamarátov, kde sa veľa pilo, veľa sa chodilo po diskotékach, bilo sa a bol som v takomto kruhu. Nepoznal som Pána Ježiša, ani moja rodina ešte nepoznala Ježiša. V podstate, keď som bol mladý chlapec, nikto v našom meste nepoznal Ježiša. Prebudenie alebo milosť Božia prišla v roku 2090, na prelome 99 a 2000. Ale dovtedy nikto nepoznal osobne Pána Ježiša. Božie slovo sa nikdy nečítalo u nás doma, nikto sa nikdy nemodlil u nás doma. Modlili sme sa modlitby, ktoré boli naučené, ale nikdy sme sa nemodlili zo srdca, nikdy sme sa nemodlili otvorene k nášmu Bohu. Nevedeli sme ani, že ako sa máme modliť. Hoci sme si mysleli, že sme veriaci, ja som si myslel, že som veriaci, ale absolútne som veriaci život nežil. Môj život bol taký, že som s kamarátmi som sa schádzal po diskotékach, po baroch, po hracích automatoch. Potom som začal jeden čas chodiť s mojou terajšou manželkou Ivetkou, sme začali spolu chodiť a ja som následne na to začal chodiť aj do sveta. Začal som chodiť do Švajčiarska ako mladý chlapec, nechal som futbal, lebo s tom som nemohol žiť. Takže som začal zarábať a som začal chodiť do sveta. Do sveta som chodil, aby som hrával na uliciach, ako pouličný muzikant som chodil, 5 rokov som na uliciach hrával. V lete, v zime. V lete v plusových teplotách, v horúčavách, v zime v minusových, veľmi chladných počasiach sme spali v aute.
Auto bol náš domov, auto bol náš hotel, auto bola naša jedáleň, obývačka, spálňa, aj detská izba. Auto bolo všetko, čo sme mali v tom zahraničí. Tam sme spali, tam sme žili. A 2 týždne, 3 týždne turnus sme chodili a sme hrávali po uliciach ako pouliční muzikanti, hoci som nevedel hrať. Bolo to veľmi ponižujúce. Dnes sa nad tým smejem, ale teraz by som to asi nedokázal sadnúť si a viem, že neviem hrať. Nie? To nie tak, jak vy bratia a sestry, ktorí ste teraz slúžili, ste pomazaní služovníci, ale ja som vedel jednu pieseň hrať, ktorú som sa naučil po ceste do Švajčiarska v aute. Na akordeón, hej, 4 klapky dole, 4 klapky hore, to bolo všetko, čo som hral. A sedel som pred nejakým obchodom a tam som hral od rána do večera. Ľudia, niektorí bolo ľúto, sa zľutovali nado mnou. Hovorili, oj chudák, no, dáme mu jemu zima, alebo jemu teplo, v zime sme sedeli na nejaké len taške na zemi v podstate. Naozaj to bolo veľmi ťažké obdobie. Niektorým ľuďom bolo ľúto, hovorím, niektorí čo ste sa, že čo tu robíte a tak ďalej. Takto sme žili, ale tam tiež nás pozvali kresťania do svojich zborov. Tam som ja tiež prežil to, že Boh ma miluje u ľudí, ktorých som v živote nevidel. Predstavte si, že my sme boli kvázi žobráci, boli sme ako tento Bartimeus, ktorý bol slepý, ktorého nikto nechcel, podľa písma bol mimo vonku pred Jerichom, sedel tam slepý, špinavý, proste nikto ho nechcel. Každý len okolo neho prechádzal. Takí sme boli, taký som bol aj ja. Bez Boha, bez nádeje, bez milosti, vo svojom hriechu. A ešte okrem toho som bol veľmi pyšný. Myslel som si, že dokážem svoj život zvládnuť sám. Som mladý, som silný, cvičil som, behal som, som dobrý športovec a neviem čo som. Mal som peniaze, myslel som si, že môžem všetko mať, lebo som ako mladý chlapec s tým, že sme aj takto ťažko žili tam, ale aj sme veľa peniazí zarobili. Myslel som si, že môžem jak mladý človek sám žiť a fungovať. Mnoho mladých ľudí si vo svete myslí, že takto sa dá, že môžeme bez Boha, kým sme mladí, kým sme silní. Čím človek je starší, tak potom vidí, že telo už nie je také silné, že tak nepočúva, stráca svoju istotu vo svoje telo, ale mladý človek si myslí, že ja to dokážem, ja som silný, ja to zvládam, ja to dám. Viete čo, nedal som to. Nedal som to, boli sme partia, ktorí sme chodili spolu a v jeden večer medzi tým moja manželka, vtedy bola priateľka, sa obratila na jednom mládežníckom tábore a modlila sa za mňa. 2 roky sa za mňa modlila a postila. Počas tých 2 rokov ja som jej veľmi veľa ublížil. Počas tých 2 rokov ja som ju vedome aj podvádzal, aj klamal, aj peniaze som prehrával, aj som bol veľmi zlý k nej. Hanbím sa za to dnes, keď to hovorím, ale priznávam to, že je to tak. Bol som úplne slepý. Bol som úplne bez štípku, nemal som žiaden charakter, nemal som srdce, ako kamenné srdce. Bolo mi jedno, že ona trpí, ona ma milovala, ja som ju tiež miloval, ale svojím spôsobom. Ale chcel som žiť ten život pre seba, pre svoje telo. Keď raz v jeden večer môj priateľ, s ktorým som bol ako s bratom, 5 rokov sme spolu chodili do toho Švajčiarska, on bol šofér, bol veľmi šikovný, vzdelaný, 27 rokov mal. Veľmi šikovný mladý muž, schopný, vedel jazyk, veľmi rýchlo sa naučil po nemecky. Na ulici my sme sa naučili po nemecky rozprávať, na ulici, on bol veľmi šikovný, naozaj. Ale v jeden večer sa opil a s autom nabúral v plnej rýchlosti do stromu. A auto vybuchlo, explodovalo na mieste. On tam bol so svojou priateľkou, doma mal manželku. A v aute bol so svojou priateľkou. Obidvaja zhoreli na mieste. Bolo to nedaleko nášho mesta, taká dedinka Šarické Michalany, 5 km od Sabinova. Bol to vynikajúci šofér. Tisícky kilometrov do Švajčiarska aj späť robil bez problémov, bez prestávky. 5 km od domova sa proste zabil v aute. Tým, že bol opitý a tým, že bol v hriechu. A zomrel vo svojom hriechu. Neviem, ako to presne bolo. Neviem, či posledné minúty mal ešte možnosť, lebo poznal pravdu, vedel, ale neviem, to Pán vie. Ale pre mňa to bola stopka. Ja som sa vtedy zastavil, vtedy som sa zamyslel, že tam som mohol s ním byť, tam som mohol aj ja skončiť, môj život tam mohol skončiť. A ja som vedel, že už nemôžem takto ďalej žiť.
A vtedy som sa rozhodol odovzdať celé svoje srdce, môj život Pánovi. Vedel som, čo to stojí, lebo som mal príklady pred sebou. Moju manželku. Vedel som, že ona sa obrátila a sa zmenila. Ja som to videl potom, keď sme sa vzali, ja som to videl v doma, že ona sa úplne zmenila. Keď ja som prišiel opitý domov, keď som prehrával peniaze, každý by čakal, že manželka sa s tebou bude hádať. Je tu nejaký manželský pár? Neviem, Rastu, čo by povedala Sandy. Hej? Keby si prišiel domov, aby si prehral všetky peniaze, všetko by si prepil a manželka by prišla, aby ti povedala, že tu máš, miláčku, robila som ti večeru. Bola by takáto? Predstavte si, že moja manželka bola. Neviem, Sandy. Taká to bola. Ja som sa hábil ráno pozrieť sám na seba do zrkadla, keď som videl proste, že aká ona bola dobrá, keď ja som bol zlý. Ja som bol pripravený na to, že prídem domov a manželka sa so mnou bude hádať a tak. Ale ona bola milá ako mne. Tá Božia láska bola živá v jej srdci. Jej nezáležalo na tom, či som prehral peniaze, či som prepil, kde som čo bol. Jej záležalo na mojej duši, na mojom živote, aby som mohla ja spoznať Pána Ježiša Krista. Všetky ostatné veci pre ňu boli nepodstatné. Podstatné pre ňu bolo, aby som sa ja mohol obrátiť. Aby mohla mať muža veriaceho, ktorý s ňou spolu bude chváliť Pána Ježiša a bude vychovávať deti na Božom slove a na Božích princípoch. Toto bola priorita v jej živote a všetko ostatné nebolo. A takto za 2 roky to bolo trápenie pre moju manželku, ale ďakujem Bohu, že mi Boh daroval milosť a že teraz tu som. Teraz tu sedí so mnou moja manželka a moje deti. Vtedy som mal Jessiku, mala rok. Jessica, môžeš sa postaviť, prosím, je tá staršia? Mala rok vtedy, keď ja som takto žil. Ja som sa obrátil, som povedal, nechcem, aby moje deti už viac takto žili, jak ja som žil. Musel som nechať kamarátov, s ktorými som od malička vyrastal, či futbalistov, športovcov, či kolegov, s ktorými sme pili, kamaráti, s ktorými som gambloval, hrával, bol som aj závislý na hracích automatoch. Ale keď som sa obrátil, Boh zázračne to zobral z mojho srdca. Dnes je tomu 17 rokov, keď už som nechal hracie automaty. A nepotrebujem, ďakujem Pánovi za zázrak. Ale ďakujem Bohu, že ma takto zachránil. A keď rozprávame o tom, že môže Boh naozaj dnes zmeniť človeka, môže Boh naozaj dnes, v tejto dobe, v tejto modernej dobe, môže sa človek naozaj zmeniť? Je to len nejaká pretvárka, je to len nejaká maska, ktorú si človek kladie, keď príde do cirkvi? Alebo je naozaj skutočne taký aj doma? Je taký aj v práci? Je taký aj v škole? Je to naozaj zmenené vnútri alebo len navonok? Toto sú veci, ktoré musíme každý sám seba sa pýtať. Klásť si túto otázku. Tento slepý človek, slepý Bartimeus, sedel pri ceste. Vidím seba v tomto príbehu. Ja som bol ten hriešnik. Keby Pán Ježiš mi nedal milosť, neviem, či by som žil, či by som vôbec žil. Či by som tu vôbec bol. Neviem, jak by moja rodina fungovala. Kde by som bol? Keď manželka mi čítala Božie slovo, ja som mal rešpekt pred Bohom, ale vedel som, že som hriešnik, tak som sa nevedel ani Biblie dotknúť a hovorím, vieš čo, ty čítaj a ja budem počúvať. Hoci ja som lepšie čítal než ona, ale hovorím, ty čítaj a ja budem počúvať. Ja som mal rešpekt. Takú bázeň som mal, hoci som bol neveriaci, ale už vtedy mi Boh dával bázeň pred Božím slovom. A keď som počúval Božie slovo a videl som v jej živote tú zmenu, jedno s druhým spojené, menilo moje zmýšľanie a moje srdce, moje tvrdé, pyšné srdce, Boh postupne lámal a pokoroval. Dnes pracujem na preklade Biblie do rómskeho jazyka. V roku 2007 spolu s našou sestrou Vicky nám pomáhala tiež ako gréčtinárka, kontrolovala nový zákon. V roku 2007 som začal pracovať na Biblii. Ja, ktorý som sa bál Biblie dotknúť. Ja, ktorý som sa bál, som sa cítil, že nehodný. A nie je to ešte, ani viete čo, to by sa nikomu ani nesnívalo by sa mi, že by ja som niekedy prekladal Božie slovo. Tie veci, ktoré Boh robil v mojom živote, keby som začal všetky rozprávať postupne, ich strašne veľa a naozaj všetko, čo bolo nemožné ľuďom, to Boh urobil v mojom živote. Prestal som piť, prestal som hrať hracie automaty, prestal som sa stretávať s tými ľuďmi, s ktorými som dovtedy bol, ale to nebolo všetko. Boh pridával stále viac, dával mi lásku. Začal som milovať svoju ženu, ináč sa na ňu pozerať. Začal som vidieť tie dobré veci. Začal som ináč vychovávať potom moju dceru. Iné hodnoty, iné priority. To všetko sa dialo v mojej mysli. Neviem to vysvetliť, ten proces. Ja to nedokážem opísať, nedokážem to vysvetliť, jak môže niekto
Moji kamaráti, s ktorými som sa choval alebo držal, oni mi vraveli, že my všetkým veríme, že sa obrátili, že sa zmenili, ale tebe neveríme, my ťa poznáme. Ty nehovoríš pravdu. Neverili mi na začiatku. Nie, naozaj, a to neboli Rómovia, to boli nerómovia, futbalisti. Nie, my ťa poznáme. Ja som bol prvý, ktorý sa bil. Ja som bol prvý, keď proste trebalo vypiť, ja som najviac vypil. Som bol prvý, ktorý robil najhoršie veci. Ale keď som im povedal, že viete čo, Pán Ježiš zmenil môj život. Hej, my ti neveríme. Dnes títo ľudia veria a ináč sa na to pozerajú. Hej, potreboval som sa dokázať v mojom živote. A preto vám hovorím, že aj my, každý jeden z nás, ak sa naozaj neobrátime, kedy sa môžeš obrátiť? Keď sa cítiš, že si hriešný. Hriešnik len sa môže obrátiť, naozaj. Ak sa necítiš hriešný, ak sa cítiš spravodlivý, ak sa cítiš múdry a silný alebo silná, naozaj sa neobrátiš. Tento Bartimeus, ktorý bol slepý, sedel tam pri ceste, on si uvedomoval, že Ježiš je jeho jediná nádej. Ja vám hovorím tu, ja som si tiež to uvedomil, že len Ježiš ma môže zachrániť. Že len Ježiš ma môže spasiť. Že len On je ten, ktorý mi odpustil moje hriechy a očistil ma a môže mi dať nový život a môžem, pokiaľ tu budem na zemi, žiť nový život, naozaj iný život, obrátený život pre Pána Ježiša Krista. A tak som sa aj rozhodol, že tak dám svoj život Pánovi. A Boh si nás začal používať postupne s manželkou. V roku 2003 sme začali robiť na mládeži, s mládežou. Náš zbor bol tiež na začiatku vtedy a začínali sme s mládežou. Mali sme 2 mládežníkov, potom 4 a postupne nám Pán pridával. Trošku vám ukážem nejaký krátky video, aby som vás trošku prebral, lebo je po obede. Môžeme krátky video sa mne, prosím. Ukážem vám video z mládežnického tábora. Je to teraz 6. rok, keď organizujem mládežnický rómsky tábor. Je tam 200 až 250 mládežníkov. Na týždeň chodíme do Poľska a Boh tam robí úžasné veci. Vidíš mladých ľudí, ktorí sa na zemi modlia, proste plačú pred Pánom a vyznávajú svoje hriechy. Amen. Je to úžasné naozaj vidieť, jak Boh dokáže meniť ľudí. Keby som v to neveril, nehovoril by som o tom. Keby som neveril, že Boh môže zmeniť človeka úplne, nehovoril by som o tom. Ale záleží to všetko na nás. Záleží na tom, či my otvoríme svoje srdce. Keď pozrieme do písma, keď sa pozeráme na Bartimea, keď si to pozrieme ešte raz, poďme sa trošku pozrieť. Keď počul, že je to Ježiš Nazarejský, začal kričať a hovoriť: Ježišu, synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Začal kričať. Nie šepkal, začal kričať. Bol tam veľký dáv ľudí. Predstavte si tú situáciu. Pán Ježiš ide do toho mesta, do Jericha. Za ním idú jeho učeníci a veľa ľudí ho následuje. Myslia si, že Pán Ježiš teraz má veľmi dôležitú úlohu a nejaký žobrák ho nebude vyrušovať. Ty tam v žobráku buď ticho, teraz ideme my s Pánom Ježišom a ideme dopredu a ideme slúžiť. Čo ty sa ozývaš? Čo ty tu kričíš? Učeníci nedovolovali. Keď sa pozrieme na písmo, nikto si ho nevšímal, on kričal nahlas: Ježiš, synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. On v tomto vyznaní veril, že Pán Ježiš je syn Dávidov. Neviem, jak on to vedel, bol slepý, boli tam ľudia, ktorí videli, ale boli slepí. On bol slepý, ale videl, že Ježiš je syn Dávidov a kričal na neho: zmiluj sa nado mnou. Pochopil, že Ježiš je jeho jediná nádej, lebo bol úplne na dne, bol úplne dole. Ak nebudeš úplne na dne, ak nie si dole, nikdy nevieš, čo to je volať z celého srdca. Nepochopíš to, ak nebudeš niekde zlomený dole. Keď nebudeš ponížený, úplne pokorený dole, nikdy nebudeš vedieť, pochopiť, čo to znamená volať z celého srdca: Ježišu, zmiluj sa nado mnou. Ak všetko ide dobre, ak si zdravý, ak všetko vychádza, ak si bohatý a všetko sa darí, ty nevieš takto z celého srdca volať: Ježišu, zmiluj sa nado mnou. Potrebuješ sa dostať do takýchto situácií naozaj, aby si sa mohol obrátiť celým srdcom a uvedomiť si, že len Boh je tvoja nádej, na ktorú sa môžeš oprieť, že inej nádeje nie je. A takto tento slepý si uvedomoval, že keď Pán Ježiš teraz prejde, ja už nemám žiadnu inú šancu. Možno zomriem slepý a ostanem takýto. A začal kričať, volal. A Biblia hovorí tu, mnohí mu dohovárali, aby mlčal. Prečo mu dohovárali? Lebo pre ľudí aj dnes nie sú podstatní ľudia, ktorí nič nie sú. Ktorí nikým nie sú, ktorí sú špinaví, ktorí možno smrdia.
Ľudia nechcú mať v zbore ľudí, ktorí smrdia. Nechcú mať ľudí, ktorí sú závislí, ktorí sú alkoholici možno, ja neviem, alebo závislí na drogách. Ľudia chcú mať pekné zbory. Mnohí pastori nechcú slúžiť tam, kde ich Pán Ježiš posiela, lebo chcú mať čisté zbory. Aký chcete byť vy zbor? Pýtam sa ťa dnes. Chceš byť zbor, ktorý bude vždy pekne upravený, všetko bude čisté, budeme pekne oblečení, všetci navoňaní? Myslíš, že Pán Ježiš takto slúžil? Keď sa pozrieme na službu Pána Ježiša, on išiel medzi tých najslabších, medzi tých, ktorých nikto nechcel. Tento žobrák bol ten najostatnejší, najposlednejší. Žobral tam peniaze od ľudí a bol ešte k tomu slepý. Určite nebol čistý, ani nevoňal. Určite nebol človek, s ktorým ľudia by bol tam sám. Bol tam sám a všetci ostatní okolo neho prechádzali a chodili okolo neho. Tak aj dnes je doba, keď ľudia nevidia potreby ľudí, ktorí sú naozaj v núdzi, ktorí potrebujú Pána Ježiša, ktorí volajú na Pána Ježiša, ale nemá kto im prísť povedať. Nikomu na nich nezáleží, nikto pre nich neplače, nikto sa za nich nemodlí. Pán Ježiš sa modlí. Pán Ježišovi záleží na ľuďoch, ktorí sú naplne na dne, ktorí sú dole, aby na nich ukázal svoju slávu. Poznáte ten verš, keď hovorí v 1. Korinťanom, že Boh si vyvolil to, čo je slabé, to, čo je neurodzené, to, čo je proste nechcené, opovrhované. Aby na ňom zjavil na takýchto ľuďoch, no kto pôjde? Kto pôjde, keď všetci kresťania budeme spokojní s tým, aký sme my verní, aký sme my dôležití, jak už vieme chváliť, jak už poznáme písmo, aký sme neviem aký. A ľudia vonku zomierajú. Naozaj je posledná hodina. Bratia a sestry, žijeme v poslednom čase. Či tomu veríš, alebo nie, Pán príde skoro. Pán príde skoro. A preto ťa povzbudzujem k tomu, aby si nezaspal. Aby si neľutoval po tom, že si nepovedal svojej rodine o Ježišovi. Aby si neľutoval, že tvoj kamarát zomrel. Ja som videl svojho kamaráta zomrieť. Keď zhorel v tom aute, ja som bol pozrieť jeho telo. Bratia a sestry, neželám vám nikomu, aby ste takýto zážitok mali. V roku 2007 sa to stalo. Nie, v roku 2003 sa to stalo. 17 rokov. A neviem na to zabudnúť. Videl som jeho uhrané telo a ľutoval som a povedal som, ja takto nikdy nechcem žiť a začal som slúžiť mládeži, aby mládež nežila tak, ako som žil ja. Aby som im hovoril, že Pán Ježiš môže zmeniť aj teba. Keď zmenil mňa, dokáže aj teba. Amen. Keď zmenil Pavla, ktorý bol prenasledovateľ cirkvi, keď zmenil iných, dokáže zmeniť aj teba. Ale koho si Pán Ježiš pošle? Koľko je ľudí, zborov, ktorí naozaj chcú počuť Boží hlas a ktorí sú ochotní ísť za Pánom Ježišom? Koľko je takých ľudí? Koľko bolo ľudí, ktorí boli s Ježišom? Tisíce chodili za ním len pre jedlo a pre veci, aby niečo mali z Pána Ježiša. Ale koľko bolo takých, ktorí boli ochotní pripravení zaplatiť cenu? 12? Nie ani 12. Traja? Ani traja. Jeden? Nie, ani jeden. Ani jeden nebol taký. Viete prečo? Lebo ešte nebol Duch Svätý vyliatý. Lebo nemali silu. Oni chceli. Svojou silou. Chceli. Peter povedal, ja som ochotný, ja som pripravený zomrieť za teba. Ale nemal tú silu. Nemal tú silu, ktorú nám dáva Duch Svätý, nemal tú lásku. Keď sa ho Pán Ježiš pýtal potom, keď po skriesení spýtal sa ho, Peter, miluješ ma? 3-krát sa ho spýtal a Peter ho 3-krát zradil. A Peter povedal vtedy, Pane, vieš, že ťa mám rád. Hovoril o ľudskej láske, fileo, nehovoril o agape, o Božej láske, lebo vedel, že ho nedokáže takto milovať. A Pán Ježiš povedal, keď sa raz obrátiš, potom, keď sa raz obrátiš. Peter nebol obrátený, veď nechal rodinu, nechal dom. Bol som pozrieť v Izraeli, mal krásny dom, dvojpodlažný dom. Veľký dom v tej dobe, bol to rybár, ale mal veľký dom. A nechal všetko a povedal, Pán Ježiš, my sme išli za tebou, nechali sme všetko. A Pán mu povedal, že budete mnohonásobne odplatené ešte v tomto čase. Ale Pán Ježiš mu zrazu hovorí, keď sa raz obrátiš. Ako to, že nebol obrátený? Koľko ľudí v zbore je naozaj obrátených? Koľko ľudí naozaj žijeme s Pánom? Kto je tu dnes, kto naozaj miluje Pána? Kto naozaj odovzdal svoj život Pánovi? Dal si svoj život naozaj Pánovi? Naozaj miluješ Pána Ježiša Krista? Hovoríš o tom, spievame o tom, ale pýtam sa ťa, možno som smelý, ale prepáčte, pýtam sa ťa úprimne. Naozaj miluješ Pána Ježiša Krista, aj keď ťa nikto nevidí? Naozaj si taký ako tento žobrák, ktorý sedel pri ceste a povedal, Ježišu, zmiluj sa nado mnou. Naozaj máš takýto postoj v srdci, že bez Krista si nič, že si ničím. Alebo si myslíš o sebe, že si niekto, že si niečo? Chráňme si svoje srdce, lebo z neho pochádza život. A potom ľudia mu dohovorili, buď ticho, ty si len taký obyčajný žobrák. Čo ty sa ozývaš? Teraz my ideme s Ježišom, tu sme my teraz jeho učeníci. Čo si ty len žobrák špinavý? Ale ten žobrák sa nevzdal.
Ten žobrák začal kričať a povedal, ešte raz, a mnohí mu dohovárali, ale on tým väčšmi kričal, synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. On ešte viacej kričal. On keď videl, že proste nikto si ho nevšíma, on sa nevstal. A kričal ešte hlasnejšie. Prečo Pán Ježiš nezastal na prvýkrát? Prečo Pán Ježiš nezastal, keď slepý kričal poprvýkrát? Už aj vtedy kričal z beznádeje, z toho, že veril, že Ježiš ho môže zachrániť. Prečo Pán Ježiš nezastal? Viete, čo poviem vám? Ja si myslím, že preto, lebo ešte nebol úplne odhodlaný ísť za Pánom Ježišom Kristom. On len chcel byť uzdravený. On len chcel niečo od Pána. Ale keď druhýkrát kričal, niekedy aj my, Páne, použij si ma, Páne, zachráň ma, Páne, pomôž mi. Ale myslíš to naozaj tak? Naozaj, Páne, použij si ma, Páne, nech sa stane tvoja vôľa. Je to naozaj tak, keď to hovoríš? Alebo sú to len slova? Mnoho z nás povieme mnoho prázdnych slov v modlitbe, mnoho prázdnych slov v zbore, mnoho sľubov, ktoré nikdy nesplníme, už dopredu vieme, že ich nesplníme a hovoríme to pred Pánom. Potrebujeme mať naozaj bázeň pred tým, čo hovoríme, lebo Boh počuje, Boh vidí tvoje srdce, moje srdce. Boh vidí, či to hovoríš z úprimnosti, či naozaj si obrátený. Keď poviem, že Bože, môj život tebe patrí, tak musí môj život Bohu patriť. Amen. Amen. Nemôžem povedať, Bože, milujem ťa, tak ako Peter. Ešte nie si možno obrátený. Možno nie si ešte obrátený. Možno chodíš pravidelne do zboru. Keby som sa pýtal raste, že koľko ľudí je tu, ktorí naozaj stoja za ním, ktorí naozaj ho podporujú v službe, na ktorých sa môže naozaj spoľahnúť 24 hodín, koľko by bolo ľudí v zbore? Aj my máme veľký zbor, ale koľko je ľudí, ktorí naozaj slúžia celým svojim srdcom, ktorí naozaj sú odovzdaní, ktorí nie len o tom spievajú, ale ktorí to žijú, ktorí sú zapálení preto, ktorí naozaj odovzdali svoje životy. Mnohí mladí, ktorí sú na našom zbore, sa rozhodli radšej byť chudobní s Pánom, ako mať veľké bohatstvo bez Pána. Mnohí trpia v maličkých izbičkách, majú rodiny a sú v jednej izbičke s 2-3 deťmi, hoci by mohli byť v zahraničí a mať veľké peniaze a veľké domy. Ale tu slúžia Pánovi a sú v Božích rukách použiteľní. Tam by neslúžili. Čo tebe bráni? Keď sa pozrieme na tento príbeh, tento muž, Bartimeus, odhodiac svoj plášť, vyskočil a išiel k Ježišovi. Odhodiac svoj plášť, ktorý symbolizuje jeho starý život. Čo mal ten žobrák? Však to bol jediný plášť, ktorý možno mal. Keď bol na ulici, keď bol žobrák, ja viem, čo to je byť na ulici, ja som bol. Ja som bol úplne to. Ďakujem Bohu, že ma zachránil. Tento žobrák Bartimeus, on nemal len ten plášť. Nemal nič. Ale bol ochotný sa vzdať aj toho jedného plášťa, aby sa mohol dostať k Ježišovi. Všetko. Všetko vyskočil, nie že váhal, či áno, dám teraz svoj plášť dole, teraz to je to posledné, čo mám, dám zo seba, to posledné. A potom jak, a čo keď to nevidie, a čo keď ma Pán Ježiš neuzdraví, a jak sa vrátim potom tam? Zhodil plášť, čo symbolizuje starú priešnú prírodzenosť, ten starý spôsob života, zhodil zo seba svoje to telesné, ten život, ktorý bol ako žobrák, už viacej nechcel byť žobrákom. Už viacej nechcel byť žobrákom. A v písme čítame ďalej, že vyskočil, išiel k Ježišovi a Ježiš sa ho spýtal. A to je veľmi silné, že Pán Ježiš sa ho spýtal, keby ja som videl slepca, ktorý je žobrák. Je jasné, že potrebuje byť uzdravený, veď je slepý. Veď Pán Ježiš to vedel. Prečo sa ho Pán Ježiš opýtal? Prečo? Lebo mnoho ľudí, aj keď je ich potreba zjavná, nepriznávajú sa k tomu. Hľadajú niečo iné. Ale Pán Ježiš spolupracuje s našou vôľou. Pán Ježiš spolupracuje s nami. Vidíte, ako Pán Ježiš spolupracuje aj dnes. Pán Ježiš ťa nebude posielať tam, keď ty nepôjdeš. Keď ty nevykročíš, nikdy nepôjdeš. Nebudeš s Ježišom. Keď nebudeš spolupracovať, Pán Ježiš s nami spolupracuje. Urob vo viere, ty krok k Bohu a Boh urobí 10 k tebe. Rozbehne sa k tebe. Tento človek volal Ježiš. Až keď bude tvoje srdce takto. Až keď bude tvoje srdce takto, že budeš tak milovať ľudí, ktorí sú stratení, až vtedy budeš volať takto z celého srdca. Ježiš, zmiluj sa nado mnou aj nad tými ľuďmi, ktorí tam sú na tom sídlisku, tam žijú vo svojej biede, vo svojej špine. Bože, daj milosť. A vtedy, keď budeš takto volať, keď tvoje srdce bude takto zlomené, vtedy Pán Ježiš ťa vypočuje a vtedy sa cez teba budú diať veci. A tu ďalej hovorí,
slepý povedal, učiteľu, chcem, aby som videl. Chcem, aby som videl. Vtedy povedal Ježiš, počúvajte, čo povedal Ježiš. Iď, tvoja viera ťa uzdravila. Wow, Ježiš povedal, iď. Uzdravil slepého, bol uzdravený a povedal mu, iď. Myslíme si, že Pán Ježiš chce, aby sme na silu išli za ním. Myslíš si, že Pán Ježišovi sa páči, keď dávaš desiatok z toho, že musíš, keď prídeš do zboru preto, lebo musíš, aby ťa takto videl. Myslíš si, že Pán Ježiš prijíma takúto modlitbu, sa mi to páči, keď to takto nasledujeme. Pán Ježiš aj tu jemu dával slobodnú voľu. Povedal, iď, tvoja viera ťa uzdravila. Mohol by si te chcel, mohol prijať uzdravenie, mohol sa vrátiť, mohol byť znova žobrákom, mohol sa vrátiť, te chcel. Ale on neišiel. Keď čítame v písme, prezrel a išiel tou cestou za Ježišom. Amen? On išiel tou cestou za Ježišom, nasledoval Ježiša, nechal plášť, starý život, zanechal to žobračenie a zrazu bol nový človek, nové stvorenie v Kristu Ježišovi, ktorý ide s Pánom Ježišom, nasleduje Pána Ježiša Krista. A to je to, čo mnohí nerobíme. Chceme, aby nás Pán Ježiš uzdravil. Chceme, aby nám Pán Ježiš pomohol. Páne, pomôž nám s tým, keď sú naše deti chore, keď naše manželstvo zlyháva, keď finančne sme slabí. Páne, pomôž nám. Daj nám, mne, moje a ja potrebujem a prečo nie mne? To je naše telo. Či nie sme takí mnohokrát? Povedzme úprimne, sme. Ale keď on prezrel, on išiel za Ježišom. Neodišiel preč, ale išiel za Pánom Ježišom. Teraz sa teba pýtam, čo je tvoj plášť? Pán Ježiš dokáže zmeniť, o tom nie je pochyb, že Pán Ježiš by nedokázal zmeniť človeka. On je stvoriteľ, on nás stvoril, pozná každú jednu časť tvojho tela, tvojej duše, aj tvojho ducha, všetko pozná, všetko je nahé a odkryté očiam toho, ktorý stvoril všetko. On môže zmeniť, on je stvoriteľ, on nie len môže uzdraviť, on môže nahradiť orgán, on je Boh. Ale my, čo nám bráni? Čo tebe bráni? Je to tvoje vzdelanie? Úplne sa dostať Pánovi. Je niečo, čo máš radšej ako Pána Ježiša Krista? Keď je to tvoje vzdelanie, keď sa bojíš, že tvoji spolužiaci v triede sa ti vysmejú, že tvoji učitelia sa budú ináč na teba pozerať, keď sa priznáš k Ježišovi. Ak je to niečo v tomto zmysle, chcem ti povedať, prepáč mi za ten výraz, ale nie si hoden nasledovať Pána Ježiša Krista. Nie si hoden nasledovať Pána Ježiša Krista. Ktokoľvek nie je ochotný odovzdať svoje srdce celé Pánovi, vzdať sa všetkého, čo má a byť učeníkom Ježišovým Kristovým a nasledovať ho, ten nie je hoden Božej milosti. Ale ten, ktorý to urobí, je hoden volať sa Božím dieťaťom. Božím dieťaťom to je ten najväčší titul, ktorý môžeme mať. Môžeš mať magister, môžeš mať neviem aký titul, inžinier, to je veľmi pekné, je potrebné. Ale ak nie si Božie dieťa, nič nepomôže. Ježiš je spasiteľ sveta, je záchranca. Ak je niečo v tvojom živote, ja tu nebudem už, teraz tu končím, teraz o 5 minút končím moju kázeň. Ale ak som mal sem prísť, ja som sa modlil, Bože, daj aspoň jedného človeka, jedného mladého brata, mladú sestru, ktorá sa naozaj dnes rozhodne, počas toho dňa, keď ja budem slúžiť, rozhodne vzdať sa všetkého, čo mám a byť úplne tebe odovzdaná alebo odovzdaný. Ak si tu ty, viem, že si už unavený, že veľa sme celý deň sme spolu a rozprávam, možno veľa, ale nedovoľ, aby tvoja únava, alebo neviem čo, aby tvoje telo ti bránilo k tomu, aby si mohol byť slobodný v tom, aby si sa odovzdal úplne Pánovi. Až vtedy, naozaj, keď budeš volať celého srdca, Ježiš, Synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou a budeš ochotný vzdať sa všetkého, čo máš, ako ten slepý Bartimeus, až vtedy si ťa Boh bude môcť použiť. Až vtedy bude môcť Duch Svätý mocne pracovať cez tvoj život. Dovtedy budeš pekný kresťan, budeš pekne chodiť do zboru, budeš vyzerať pekne, ale nebudeš prinášať ovocie. Chceme prinášať ovocie. Chceme naozaj niečo robiť s týmto. Raz sa pýtal, že či chceme, aby toto mesto bolo zmenené. Či to Boh dokáže robiť. Dokáže to robiť. Ak chceme, aby iní boli zmenení, my sa potrebujeme zmeniť. Ak chceme, aby iní žili nový život, my potrebujeme žiť nový život. My, ktorí tu sme, my tu nie sme preto, aby sa kázanie líbilo. My sme tu preto, aby sme takto žili. A vše ostalo, jak bylo. Poznáme to, nie? Kázanie sa líbilo, vše ostalo, jak bylo. Pekne kázal pastor. Čo kázal? Neviem. Pamätaj si dnes, som hovoril
Nie veľa z Biblie. Hovoril som o Jonášovi, ktorého bolo ťažšie presvedčiť, ako celé mesto vyčinilo pokánie. A druhú vec, ktorú som povedal, je Bartimeus, ktorý bol ničím v očiach ľudí, ale sa vzdal všetkého, čo mal. Aj to málo, čo mal, posledne dal a nasledoval Pána Ježiša Krista. Čo tebe bráni? Úplne sa dozdať Bohu. Môžeš poznať Bibliu na spamäť. Môžeme sa hádať, že koľko veršov poznáš a ako poznáš Bibliu, máš už čítanú spredu, dozadu a neviem ako. Naozaj si použiteľný v Božích rukách. Môžeme sa postaviť, prosím. Mohol by som teraz, môžem poprosiť Davida aj Jessica. Môžem prosiť, aby ste prišli. Bohatý mládenec bol tak zamilovaný do svojich peňazí, že radšej si vybral peniaze než Pána. Radšej sa vrátil a nechal. Neviem, čo to je v tvojom živote, ale čokoľvek tam je, čo ti bráni úplne sa dozdať Bohu. Viete, ja vidím a pozorujem ľudí, keď prichádzajú do zboru. Keď prídeš na prvý pohľad do zboru, každý sa zdá byť kresťan. Všetci sa zdajú byť úprimní. Keď príde na lámanie chleba, keď príde na to, že keď príde skúška, keď príde ťažký čas, mnoho veriacich nie je tam. Nie sú verní v zbore, nestoja za pastorom, nestoja v zbore, lebo to je veľa, čo Pán Ježiš od nich chce. Je to veľa, čo Pán Ježiš od nich očakáva pre nich. Nedokážu to dať, nedokážu to zvládnuť. Lebo stále majú pochybnosti. Čo ak to nevidie? Bude mať môcť sa vrátiť, tento slepý žobrak nemal nič iné. A možno poviem vám úprimne, niekedy bráni, keď sme vzdelaní. Lebo si myslíme, že bude vyzerať zle a niečo stráti. Niekedy to môže brániť tomu, aby si tak ako malé dieťa mohol veriť Pánovi. Naše vzdelanie môže tomu brániť. Tvoj rozum tomu môže tiež zabraňovať, aby si sa úplne odovzdal Bohu. Čo to znamená úplne odovzdať sa Bohu? Čo to znamená, keď spievame Bože, svoj život dávam do tvojich rúk, nech sa stane tvoja vôľa? Čo to znamená? Znamená to, že nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Znamená to, že to, čo teraz žijem v tele, žije vo viere Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a dal sám seba za mňa, ktorý tam na kríži zomieral za moje hriechy. Ak si sa takto neobrátil ako hriešnik, ktorý kľačí pod krížom Pána Ježiša Krista, vyznáva, že je hriešnik, potrebujúci pokánie, tak si sa ešte ani neobrátil, ešte sa potrebuješ obrátiť. Ak je to dnes, tak sa obráť dnes a čin pokánia, povedz, Pane, ja som ten hriešnik. Pán Ježiš môže zmeniť tvoj život. Môže ťa vyslobodiť od každého poviazania, závislosti. Ježiš je ten istý Boh, on sa nezmenil. Ani Svätý Duch sa nemení.